Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Dneska budeme hrať Battle Cats. Môžu sa tu objaviť na tomto kanáli aj hry ako Brawl Stars a Roblox. Takže v piatok tu bude nejaký veľký update. Za 9. to je za 6 dní, máme rare ticket, OK. Dneska som ešte nehral. Takže tak, zahráme si niečo tu na Legend stagekách. Tak môžeme skúsiť aj Cat Claw Dodge, ale to neviem, či dám. Bude len také úvodné. No, máme rare ticket, tak si niečo otvoríme. Inak, ak chcete, dávajte mi aj nejaké tipy, lebo ja tu mám síce 4000 user rank, ale no, tipy sa mi hodia vždycky. A čo mi padne mi na Pavlo. Vlastne ho dáme za talentové bodíky. Inak, ak hrávate Battle Cats a tak si šetrite tieto talentové body, lebo v piatok sa možno bude dať na Bahamutku dávať talentové body. Takže si ich šetrite pre istotu. Takže tak, kúkneme sa, čo máme tu. Nejaké XP mapy by sa hodili. Grossmaniac. No dobre, môžeme skúsiť. Ale to už asi skúšal, tak to radšej nejdem skúšať, ale by som zbytočné. Môžeme si to zahrať, to som ešte nehral. Tu má 20, dobrý. Tu má 3. Tak si zahráme toto, to je ľahké. Čo tu získame? Asi to isté, čo predtým, takže to bude také nudnejšie, ale je to prvé videjko, tak si zahráme dačo kľudné. Ježiš, mám blbý loadout. Dáme si sem kurír a predtým mi to kurír posoloval. Takže tak. Kurír je mega dobrá mačka. Inak mám ga z Uberfestu, takže tak. No, inak ľudia, nejaké tipy mi kľudne píšte. A ak sa vám budú páčiť videjka, tak dajte like, odber a komentár môžete kľudne napísať a niekomu to zdieľajte. Takže tak, prvá stejčka ľahká, prejdeme si to, prečo nie. Prečo nie? Je to ľahké, takže prečo si to neprejsť, že? Bohužiaľ nemám, ak poznáte vedrinu, tak bohužiaľ ja nemám toho kuniokonačky, čo tam zvyšuje ten Worker Cat na začiatku, ani Ričke tu bohužiaľ nemám, ale dúfam, že mi niekedy padne, on by som fakt chcel, on sa to vyplatí, ten kuniokon. Ja som to mohol, ale ja som to nevedel, že to robí a ja som na vedri to videl až potom, keď to tak. Toto si nejdeme zahrať. Škoda, že tu nie sú nejaké XP stejčky. Nemám ketamíny. 4 ketamín B. Ja nemám ani cat food G. Tak si môžeme zahrať. Napríklad. Čo tu máme? Zahráme si Cat Claw Dodge. Skúsime. Som na 9. Takže tak. No, čo tu máme? Angel Bora. Dokel. No to neviem, či dám bráško. To neviem. No skúsim. Samozrejme, že skúsim. Ale neviem. Neviem. Dáme si sem toto. Bude dobré, podľa mňa. Dáme si sem nejakých stunerov. Hlavne. To je hlavné, stunerov. Cyberpunk, OK. A ešte jedného stunera si dáme. Alebo tohto dáme preč. Toto si tam necháme, lebo sú tam to. Sú tam bariéroví capci. Dám si túto úberku, tam má masívne damage. No a idem to skúsiť. No uvidíme.
Viem, ale tak, to zavieme. Som dám takto. Nechcem veľmi tu rašovať, aby som mal nejaké peniaze. Tak, dobré. Ale tieto gorily. Dobre, to by bolo jednička. Musím ho ušetriť. Budem šetriť si asi. Musím to pankať, to tu nebudem veľa. Stunerov hlavne. Hlavne proti tým Angelom. No, ideme po istotu, že tu bude, ja si to spomalím po istotu. Už to nebudem zvládať. Dostáva stuny. Stunerov tam veľmi nemám, ale už tomu predlákom. To je dobré, to je dobré. Mám tu gorily, to je napad. Lebo oni majú bariéry samozrejme. Ak mi zomrie tento, čo im dáva masívne damage, tak ja som cooked. Mohla by zomrieť tam gorila. Nie, no tak ja som teraz prehral. Ale ešte je šanca. Keby zomrú tí alieni, tak ešte je šanca, ale no neviem. Si som cooked. Škoda. Jaj. Super, kámo, fakt. Škoda. Nevadí, 60%, OK. Nie sú nejaké? Toto nie sú. No dobre. Ďalšie, skúsime aspoň outbreaky si zahráme. Jaký outbreak si dáme? Kde máme zombie killerov? Pardon ľudia, že to klikám, ale chcem vedieť už koľko natáčam, takže pre istotu. Ak vám to vadí, tak kľudne napíšte. Ja to prestanem robiť. Kľudne napíšte, kľudne. To nebude vadiť, mne to práve že len pomôže, takže kľudne napíšte. Dám si sem tohto, tento je veľmi dobrý proti zombíkom. A tak. Tento má 100% stun, ale no neviem, či je taký dobrý. Fú. No ešte kto má zombie killera? Ešte títo. Stunera, tak si tam dáme. Aj tohto si tam dáme. Ja sa kúknem, že či nemôžem na tú formu. Nemôžem. Škoda. No. Toto bude môj loadout. Necháme si tam pre istotu túto. Asi by som si tam mohol dať niekoho proti alienom. Súšra si tam dám. Pre istotu. Pre istotu. A viete čo ľudia? Budem si ho pomenovať na zombie loadout. Takže Zimbabwe. Tak. Dobre, ideme skúsiť, čo máme. Keniu. Neviem, čo tam je. Uvidíme. Je tu 7 hviezdičkové, to je nič. Tak ideme. Dúfam, že to dáme. Dúfam, že to nebude také ťažké. Zombík hneď. Ok, ja tu dám, aby sa rýchlo ponoril. Bez toho speed-upu to je také nudné. Pomalé to je. Mne to príde, že to je strašne pomalé. Zatiaľ tu žiadny alieni nie sú, to je zaujímavé.
Ďalšiu mám slajdu. To je mega dobrá mačka proti zombíkom. No. Dáme si všetky in the future a potom ďalšie videjko môžeme dať kľudne z Brawl Staru. Dáme z Brawl Staru. Ja budem tie videá dávať tak, ako si vy poviete, že čo budem vidieť najviac v komentároch, ale zatiaľ budem to ja rozhodovať, lebo ešte nemám takú veľkú komunitu ľudí, takže tak, aby ste len vedeli, chápete. Potom môžete si písať, čo chcete, aby som dal. Môžete napísať, čo by som mal vyskúšať, ale také mobilné hry, lebo počítač ešte nemám. Počítač si kúpim, keď budem mať svoje prvé vlastné peňázky. Takže tak. Ale môžete dávať proste nápady na videá. Tak by ste boli takí ochotní nejaké challenge alebo takú hocičom. Tak by som vám bol veľmi vďačný za to. Nejaké mačky sa mi už tam dostali. Dúfam, že to vyhnám. Oni by to mali zničiť. Tak. To už dáme. Vyhrali sme. Dobre. No nebolo to také ťažké zase. Cat foodu, ako máme. Dobre ľudia, vravil som, že dáme ešte ostatné, ale tak dáme to v ďalšom Battlecat videu. Nakoniec si ešte otvoríme toto Cat Ticket, možno budeme mať ešte ďalší Rare Ticket. Takže tak. No, bohužiaľ nemáme. No, a toto bolo všetko pre dnešné video ľudia. Ak ste sa pobavili, dajte like, odber a komentár. A my sa vidíme u ďalšieho videa. Čus!